Jojo, zdravím všetkých, vítam vás pri mojom ďalšom videu z hry Fortnite. Mal som prestávku, ale už som tu späť. Je tu nová season, nové lokácie, nové zbranie, dneska si to aj ukážeme. A začal som streamovať na Twitchi, takže v dole popisku bude aj Twitch, aj TikTok. Budem tam nahrávať klipy z videí alebo nejaké pekné snipeshoty. No, pozrieme sa na túto season, sme v lobby. Lobby sa nezmenilo. Glidím, letíme. Toto je nová lokácia. Shiny Shafts. Drevo. Tu sa nenachádza veľmi veľa čestiek, ale je tu tajný trezor a chcel by som ho vyskúšať. Ja už som trochu hral. Snipa. Toto je prvý predmet, ktorý pridali, snipa. Ja som si obľúbil, lebo má vlastne akože veľmi presná, je na snipeshoty výborná. Viete s ňou aj priblížiť, síce nedáva až taký veľký damage, ale je to perfektné. A máme tu brastku ešte z chapter 5 a nové z AR-ko, ktoré je jak SMG-čko. Tuto je ten tajný trezor a treba na časový limit tam spustiť, lenže absolútne neviem, kde sú. Takže musím ich pohľadať a kto vie, či ich vlastne pohľadám, lebo neviem, nájsť. Si tam tankia. Na typkov. A no, Raiden 3 je úplne presná. Toto som netrafil, nevadí dead. To boli boti, trochu im zaemotujem. Aké malé zbranie, to nič moc. Dobre. Nová season, ja som ju už hral pred týmto, ale no nie veľmi a podľa mňa z toho, čo som hral, je výborná, oveľa lepšia ako tá minulá. Minulá ma vôbec nebavila. Vôbec, proste nenaplnila ma to vôbec. Toto je oveľa lepšie. Podľa mňa. Dobre, stále to neviem nájsť. Neviem, kde to môže. Toto je to prvé, to mňa už dali. Neviem, kde môže byť to druhé. Tam je druhé. Dobre, tam je druhé. Dobre. A to tretie, kde je do časového limitu? Vôbec neviem, tam je zase to AR-ko. To AR-ko je OP, ale vôbec neviem, kde je to druhé, kde je to kolečko, čím to mám potočiť. Budem sa snažiť streamovať, get joinol, dobre, klikneme ho. A vlastne chcel by som teda aj streamovať, aj viac začať na YouTube. Tieto dni by mali výjsť každý deň videa, možno aj dve, ale dve asi nie. Tak, dúfam, že nejaké dobré jedlo pri tomto videu žerete. Tak, auta nepridali, iba nejaké nové skiny do shopu, nový Battle Pass, páči sa mi, dosť pekné skiny tam sú. Potom tu je to taká akčná sezóna, vykrádacia, takže niečo podobné ako chapter 5. Ale season 1, season 2 už bola otrasná. No, tá brastka je z chapter 5, je to dobré, ale keď nájdem lepšiu raritu a nájdem napríklad modrú holotwisterku, tak si radšej zoberiem holotwisterku. Ináč, pridali sem mamut pištolku s 2 nábojmi a je aj mytická. Neviem, či tá mytická dáva za 200, ešte som mi dal do hlavy, aby som ju vlastne nemal, som iba obyčajnú. Mal som zelenú a mytickú, ja som nemal. Tá snipa mi príde lepšia, ak tá mám. Toto je boss, asi 3 bossov, komentári. No, toto je tá mytická mamutka, má 2 náboje. Tieto coiny, to je do shopu, aj do Lidlu, ale dobre.
snipu vyhodím, no lavúška je lepšia. No, možno otvoriť tieto čistky, ktoré tu sú, a v týchto trezoroch sa veľmi veľa goldov nachádza. Ja som to začal hrať a už mám 2600 goldov. Veľmi sa tu oplatí, už 2700, veľmi sa tu oplatí tie goldy farmiť a veľmi rýchlo rozličať. Keď ide zóna, tak to musím, nemôžem tam nechať. Dobre, máme tu asi 4 nové lokácie, alebo 3. A ešte shotgunu nemáme žiadnu novú, iba nejaké nové útočné predmety, ako napríklad máme baseballovú pálku, laser, rukavice a tak ďalej. A tak, tam sú fajty, skúsim dať minútkou, jak je toho týpka tam. Miss, jaj. Mamutkou sa mi veľmi nedarí, radšej mám snipy ako mamutku. OK, ale mamutka sa tiež dá. Zas som ho netrafil. Zas. To je dobrá výhoda, že má 2 náboje. To je podľa mňa veľmi dobré. Lebo iba 1 náboj a to bolo napríklad v Reloadoch sa viac oplatilo brať handcannon. A buildy už začal buildiť. Tak dúfam, že dáme victory. Mám taký mid loot. Mám aj zlaté. A aj šedé, aj modré. Takže tak. Nejdem za tým týkom, či tam ešte stále je, alebo neviem. Nepôjdem, však keď tam nie je, tak nevadí. Podľa mňa tam už utekol niekam. Dobre, tam je vlak. Máme tu veľmi veľa trezorov v tejto hre. Teda sezóne aj v hre. No. A sú aj na vlakoch a chodí aj také auto. Teraz niekto vykryl. To tu je? Aj mis... Dobre, jedec. Mám málo. Mytická snipa, dobre, zoberiem si obidve, lebo nechcem tú mamutku len tak nechať. Coiny si zoberiem. Tam boli aj rukavice, bomby, to aby ste odpálili trezory. Dobre, sentinelka. Shotguny ostali, to ma teší. Iba ony shotgunu odstránili vlastne. Ale tá bola hrozná, to nebola dobrá ony shotguna. Aspoň mne sa nelúbila. Mala 2 náboje a nedávala bohviaký damage. Takže bolo to niečo ako v Reloadoch Rangerka. Mala 2 náboje. Ja som mal radšej sentinelku a aj tá auto shotguna sa dá. No, toto je nový druh čestiek. To je to AR-ko. Dobre, len holotwisterka. Dobre. Radšej si nechám holotwisterku. No a odstranili nám vlastne toho bossa jedného, ktorý sa vždy 3-krát spavnul, keď si ho zabili, alebo sa zvykol premiestniť. Toho nám odstránili. A bolo ešte v tom Demon's Dodge ešte jeden boss a toho nám tiež odstránili. Takže neviem, skadiaľ sa dá získať teraz tie mytiky. Buď z čestiek, alebo z tých bossov. Lebo z jedného bossa padá iba jeden predmet a vrátili po live evente, taký maličký, vrátili Shotgun X toho bossa na ostrov, takže a on dáva random itemy mytické vlastne a medaily. Potom dali sem pridajú Midasa, 11. marca myslím. Pridajú Midasa ako napríklad minulú season Godzilla, tak to pridajú. A týpek dám, skúsim dať snipe. Miss, ježišky, dobre. Bum, do hlavy dostal. Aké všaký má loot. Dobre, na auto. Tam je týpek. Skúsim dať snipe. Čo? To ma trafil.
Skúsim teraz, dobre, dead. Dobre, traja proti mne. Dobre, tam je jeden strom. Dobre, čo? Tak som trafil. A dá sa aj priblížiť, teraz mi to, ale teraz to budem robiť, lebo teraz to je nepotrebné. Á, typek. No, mamutka. Dead. Dobre. 2 proti mne. No, tuto je to AR-ko zlaté. Je to dosť OP. Je to ako SMGčko, je to aktuálka. Takže tak. Ten týpek. Dobre, už iba jeden proti mne, musím nabiť to. Skal. No, je to dosť dobré. Už iba jeden shot. Miss! Je tam Victory Royale v mojej sezóne, novej sezóne. Tak čaute!